Tak ahoj, vítajte na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes ťa vítam z môjho už dokončeného štúdia, z ktorého môžeš počúvať strašnú ozvenu. Je to spôsobené tým, že dielňa je nezastrojená a teda má množstvo myšlienok, ako dielňu zastrojiť. Ak ťa napadajú veci alebo chceš niečo odporučiť, napíš mi to dole do komentáru, pretože toho náradia, ktoré budem potrebovať v dielni, je neskutočne veľa. Takže bude samozrejme trvať dlhý čas, kým sa to tu zaprace a aj zmizne táto ozvena. Dnes mám ale na pláne vycestovať do zahraničia, pozrieť si svoj prvý potenciálny kúsok vybavenia do dielne. Takže poďme na to. Bude to zvárací stôl značky GPPH, pretože množstvo recenzií je práve o zváraní. Poďme sa na to pozrieť. Showroom v Poľsku som sa rozhodol navštíviť a aj tú cestu obetovať, pretože tu môžem vidieť celú produktovú radu od Eco až po Expert. Myslím si, že už tá základná spĺňa veľmi vysoké požiadavky pre zváranie. A moje účely by absolútne postačovala, ale sám som sa ešte pred touto cestou rozhodol pre sériu Pro o veľkosti 120x240 cm. Teraz môžem povedať, že séria Smart, ktorá je novinkou značky GPPH, by bola absolútne postačujúca, takže uvidím na záver, pre ktorý stôl sa rozhodnem. Je v nich množstvo konštrukčných zmien, kde hlavnými prvkami je hrúbka základovej dosky stola. Taktiež je možné vybrať si priemer pre upínanie príslušenstva 16 mm a 28 mm pre prípravky a taktiež je možné voliť si rozteč buď na vzdialenosť 50 mm alebo 100 mm. Ja osobne na moje účely, keďže by som chcel robiť aj menšie projekty, chcem stôl, ktorý bude mať upínanie rozmiestnené na 50 mm. Modelová rada Expert je navrhnutá pre tých najnáročnejších používateľov, preto je vidieť aj hrúbku použitých materiálov, pretože teplo je veľkým nepriateľom rovinatosti stola. Ak by ste zvárali na stole Basic, napríklad na 350 A, hrozila by deformácia rovinatosti pracovnej plochy a to by viedlo samozrejme k znehodnoteniu. Preto je potrebné sa dopredu poradiť s expertami, ktorí vám pomôžu vybrať pracovný stôl šitý na vašu mieru. Donedávna základná séria zváracích stolov Basic, ktorá je hlavne cenovo dostupná. Je tu ale menej možností upínania, pretože postranné v tomto prípade odpadá, ale stále ostáva použité rovnaké príslušenstvo pre upínanie s priemerom 16 alebo 28 mm. Nezabúda sa ani na priemysel a hlavne automatizáciu. V dnešnej dobe je možné použiť aj zváracieho robota umiestneného priamo na pracovný stôl alebo na duálny stôl, kde na jednom mieste je upnutý robot a na druhom stôl, na ktorom je upnutý obrobok. Pre tých, ktorí nemajú v dielni dostatok priestoru a hlavne svoju dielňu budujú, je možné zvoliť sériu stolov, ktoré sa dajú zapracovať do nuly podlahy. Takže spravíš si miesto, vyrežeš a stôl môže byť absolútne v nule. Tu v showroome to nie je tak ukázané, ale stôl sa ovláda veľmi jednoducho. Hydraulicky smerom hore a dole sú dodržané bezpečnostné prvky, či už koncovej hornej polohy, alebo napríklad pri nechcenom spustení do dolnej polohy je tu možnosť, teda bezpečnostný spínač pre núdzové zastavenie a hlavne núdzové zastavenie hydrauliky cez tlačítko. Do ktoréhokoľvek stola je možné zapracovať organizér a tým zvýšiť produktivitu práce. A nie len to, mnohí poznáte štandard 5S, kde je potrebné mať na svojom pracovisku poriadok. Preto GPPH ponúka modulárny systém šuflíkov. Každý jeden šuflík
zvláda nosnosť až do 100 kg, čo si myslím, že je naozaj dosť. Tých pozícií pre uloženie a modulácia je rôzna pre uloženie napríklad uholníkov alebo iných prípravkov. Taktiež jeden veľký šuflík pre napríklad karbobrúsku alebo náradie, ktoré potrebujete mať pri práci, pri sebe. No a taktiež organizér. Najvyššie štandardy zvárania samozrejme prináša zváranie pre farmaceutický alebo potravinársky priemysel, preto sú tu stoly z nehrdzavujúcej oceli, ktoré majú taktiež možnosť dokúpiť odsávací systém. Ak by prekážala hlučnosť odsávania, je možné zregulovať sací výkon. Ten je dostatočný, ale aj pri najnižšej stupni reguláciu odsávania. Veľmi zaujímavým doplnkom je pracovná koza, ktorú je možné upnúť priamo k pracovnému stolu alebo používať ich napríklad vo dvojici pri zváraní dlhých obrobkov. Veľmi dôležité je príslušenstvo pre vámi vybraný stôl s priemerom 16 alebo 28 mm. Preto je výborný organizér pre uloženie rôznych prvkov, či už rôzne uholníky, excentre a ďalšie prípravky, s ktorými sa ešte len zoznámim a uvidíte ich v ďalších videách. Tam, kde je veľa zvárania, je samozrejme určite aj nejaké to brúsenie. Tomu sa jednoducho zvárač nevyhne. Preto je vynikajúcou záležitosťou aj brúsiaci box, ktorý má duálne odsávanie z hora, ale aj zo spodu a taktiež niekoľko vyberacích otvorov, či už pre triesky, špony alebo zvyšky obrobkov. Taktiež sa nezabúda ani na chémiu, pretože je potrebné zváracie stoly jednoducho ošetrovať. Samozrejme, nie je to lacná záležitosť kúpiť si nejaký ten zvárací stôl a preto je nevyhnutnosťou starať sa aj o jeho čistotu, pretože to samozrejme v konečnom dôsledku zvyšuje vašu presnosť. Každý pri Migmagovom zváraní pozná predsa roztrek a ak sa vám nejaké tie guličky nalepia alebo lepia, je potrebné používať prípravok nielen na čistenie, ale aj proti roztreku. Do Poľska som cestoval preto, aby som si tu na showroome nejaký ten stôl vybral. No a rozhodol som sa pevne, že trieda plus bude pre mňa tak akurát, pretože hrúbka a sila mne absolútne dostačí, ale nevedel som, ktoré upínanie zvoliť. No a tu na showroome je stôl s upínaním 50 mm, priemerom 16 mm. No a rozhodol som sa práve pre túto variantu s rozmerom 120x240 týmto upínacím systémom, ktorý mi absolútne vyhovuje. No a možno časom dokúpim ešte organizér pod pracovný stôl. Takže tento stôl uvidíš u mňa v dielni. No a ja dúfam, že sa ti dnešná prezentácia zo showroomu GPPH páčila. No a uvidíš ma zvárať rôzne projekty na tomto stole. Ahoj!